Pozdravujem vás, milí žiaci, rodičia, kolegyne, kolegovia. Už 2 týždne prebieha školská súťaž, hrá a spieva celá Zužbojnice. Máme vytvorený takýto facebookový profil, je to uzavretá skupina, kde môžete posielať svoje videá prostredníctvom Messengeru, čo je najideálnejšie, pretože mne sa to potom najlepšie ukladá a zverejňuje na tejto uzavretej skupine. Mám tu pre vás jedno malé vylepšenie, hlavne pre tých mladších žiakov, ktorí nestihajú hrať v tempách, v akých sú skladby nahraté. Takže na YouTube existuje také nadstavenie, tu na dolu som práve naklikol nastavenie. Potom si dáte rýchlosť prehrávania a dáte to na 75%. Takže ešte raz nadstavenie. Rýchlosť prehrávania a zaklikneme na 75%. Toto nadstavenie nám nezmení tóninu, ale len spomalí skladbu, takže skúsime krátku ukážku. Počujete, že to hrá pomalšie. Trošku je to skreslené, ale na nadcvik to úplne stačí. Keď skladbu zvládnete v tomto tempe, tak si to zastavíme, dáme si to na začiatok, opäť ideme do nastavení, rýchlosť prehrávania, zmeníme na normál a skladba nám hrá v takom tempe, akom je nahratá, akom by sa aj potom reálne mala hrať. Takže tu je opäť nová ukážka. Verím, že tento videonávod vám pomôže pri ďalšom nácviku skladieť našej súťaži a chcem vám všetkým poďakovať, že ste sa zapojili do tejto súťaže a takisto chcem vyzvať tých, ktorí nenabrali odvahu, aby tak skúsili. Pretože vidíte, že tu nejde o nejaké to veľké umenie, ale skôr o to, aby ste sa naučili ľudové pesničky, ktoré nám naši predkovia zanechali a možno v budúcnosti si ich vedeli doma alebo pri nejakej inej príležitosti zaspievať a po prípade zahrať. Takže ja vám na záver ešte prajem všetkým hlavne dobré zdravie, trpezlivosť a stály úsmev na tvári. Ahojte.